Je štvrtok v dátume samé dvojky 22.2. Vítajte pri správach. Cesta medzi Novou Pazovou a Starou Pazovou v úseku od Lidlu po vjazd do Starej Pazovy bude zajtra opäť úplne uzatvorený pre dopravu z dôvodu záverečného asfaltovania. Začiatkom mesiaca verejný podnik Cesty Srbska začal práce na tzv. Rehabilitácii cestnej konštrukcie od kruhového objazdu pri Lidli po odbočku na Vojku v Starej Pazove. Odvtedy je cesta prejazdná len občasne a zajtra bude úplne zatvorená. Alternatívny smer mi je buď diaľnica medzi Belehradom Novým Sadom, alebo cesta cez Vojku. Prezident Alexander Vučić sa včera podvečer zúčastnil na otvorení 45. ročníka Medzinárodného veľtrhu cestovného ruchu. Poznamenal, že v minulom roku bol poprvýkrát v histórii zaznamenaný vyšší počet zahraničných turistov než domácich. Prílev devíz z cestovného ruchu v roku 2023 dosiahol rekordných 2,55 miliárd eur, čo je o mnoho vyššia suma než v posledných rokoch. Na otvorení veľtrhu sa zúčastnil aj predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič. Okrem každoročných vystavovateľov po prvýkrát teraz svoju ponuku prezentujú aj Kambodža, Ekvádor, Svätá Lucia a Líbia. Partnerom tohtoročného veľtrhu je Grécko. Podujatie potrvá do nedele, zúčastňuje sa tu 400 vystavovateľov, turistických agentúr, organizácií, hotelov z vyše 27 krajín. Prezident Alexander Vučić dnes hovoril s ministrom obrany a prezidentským kandidátom Indonézie Prabovom Subiantom, ktorému zablahoželal z dôvodu víťazstva v prezidentských voľbách podľa preliminárnych výsledkov. Vučić využil vhodnú príležitosť a pozval svojho kolegu na návštevu našej krajiny, na čo dostal kladnú odpoveď a toho teší, pretože spomenutou návštevou by Srbsko a Indonézia dosiahli ešte väčší pokrok v bilaterálnych a hospodárskych vzťahoch. Do tretice prezident Vučić. Dnes po stretnutí v Belehrade s predstaviteľmi americko-židovského výboru pre verejné záležitosti potvrdil, že aj v ťažkých časoch sa potvrdilo priateľstvo medzi Srbmi a Židmi. Hovorili o početných témach od aktuálnych strategických a geopolitických rizík a víziev po ekonomickú spoluprácu, o rozličných perspektívach a nachádzaní spoločných platformiem pre spoluprácu a budovanie partnerstva vo viacerých oblastiach. Hovorca Európskej únie Peter Stano potvrdil, že špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák poslal pozvánky obom stranám, teda aj Belehradu a Prištine, na spoločné stretnutie 27. februára v Bruseli, aby sa prerokovalo rozhodnutie Centrálnej banky Kosova o zrušení používania dinára. Stano pripomenul, že vysoký predstaviteľ Európskej únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť Josep Borrell minulý víkend v Mníchove o zrušení dinára hovoril aj s prezidentom Vučićom, aj s premiérom dočasných kosovských inštitúcií Albinom Kurtim. Pokrajinský sekretariát pre energetiku vypísal verejnú výzvu na udelenie nenávratných finančných prostriedkov na spolufinancovanie aplikácie solárnej energie v poľnohospodárskych gazdovstvách. Termín odovzdania prihlášok je do konca februára a právo reagovať na výzvu majú fyzické osoby z územia Vojvodiny, ktoré sú zapísané v registri poľnohospodárskych gazdovstiev a majú tzv. Aktívny status. Sekretariát vyčleňuje peniaze na spolufinancovanie projektu do 80% hodnoty investície, pričom najvyššia suma na jedného prijímateľa môže byť maximálne 800 tisíc dinárov. Spolu sekretariát rozdelí 12 miliónov dinárov. Peniaze je možné použiť na nákup a inštaláciu nových solárnych čerpacích systémov pre zavlažovanie a ďalšie sprievodné elektrické a mechanické zariadenia. Ak si radi k chlebu alebo do čaju dávate med, z včelárskeho združenia Jednota Stará Pazova zverejnili, že cenu medu, čo sa týka malopredaja, nemenili a tak kilogram agátového medu stojí 1200 dinárov, kilo lúčneho medu 1000 a slnečnicového 900 dinárov. Včelári sú však nespokojní s výkupnou cenou medu vo veľkopredaji, ktorá sa
aktuálne pohybuje len okolo 2 eur, čo je veľmi málo a v minulosti to bolo aj vyše 3 eur. Povedal to pre RTV Stará Pazova tajomník obecného združenia Včelárov jednota Zoran Kojadinovič. Vklady do tohto odvetvia poľnohospodárstva sú veľké, pracovať treba počas celej sezóny a ako hovoria skúsení včelári, všetky práce musia byť dobre načasované, aby boli výsledky. Staropazovskí včelári sa riadia podľa odporúčaní včelárskej organizácie Srbská Vojvodiny a ako sme spomínali, od vlani ceny medu nemenili. Včera večer v knižnici Dositea Obradoviča bola prítomným predstavená tvorba autorky Radmily Ďurdevičovej Vukany, ktorá sa narodila v roku 1979 v Benkovci, no kvôli vojnovým udalostiam sa v auguste v 95. musela zo svojho domova vysídliť a nový domov našla v Srbsku. Gymnázium ukončila v Starej Pazove a ďalej pokračovala v štúdiu v Belehrade, kde dodnes žije. Vlastnej tvorbe sa začala venovať na gymnáziu. Napísala zatiaľ dve zbierky poézie, Zenit svietlosné lúče a Besmrtná gradina. Obe knihy venovala svojim trom céram. V tej prvej knihe sa venuje kosovskej tematike, v druhej píše viac o láske a spomienkach na svoju domovinu. V príprave je už aj tretia kniha. Programom sprevádzala riaditeľka knižnice Mária Vučkovičová. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec včera večer zvíťazili nad súperkami Kleku zo Zrenjanina v rámci 13. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Výsledok 3-1, po setoch 21-25, 25-16, 25-18 a 25-21. V prvej časti sezóny zvíťazil Klek, preto včera v revanš zápase bola opodstatnená radosť na strane Novobánovčaniek. Týmto víťazstvom si Omladinac zabezpečil udržanie sa v najelitnejšej volejbalovej súťaži v Srbsku. V ďalšom zápase sa Novobánovčanky stretnú so Spartakom v Subotici. Športové stretnutie je na programe už zajtra o 19. hodine. Piatok v Starej Pazove oblačný, suchý a bez slnka. Teploty sa budú pohybovať od minimálnych 3 stupňov až po 16. Mierny vietor zafúka najmä z južnej strany. A na záver ešte meninové blahoželanie. Dnes patrí všetkým Veleslavám. Zajtra je v kalendári Lazár a Leonora. Štvrtkové správy končia. Želáme vám príjemný zvyšok dňa.